No. Ty się nie zażmeszli do skóry? Nie. Nie? Nie. Ty nikto nerozjebal ten smradľavý ksicht? Nie. Nie? A chceš mať ho rozjebaný? No. Kedy? Gdzie? Po jakiej? Powiedz. Wiesz, jakie masz to te okulary? Ty No. rozjebę mi to... Na okulary. Že to? Nie chcesz mať okulary? Z moju ruku. Pridigane takie, 2 ci zrobim. Že by ty si nemala. Chłopcze, ty co? Zieleninu nie jesz? Się spamiętaj z tego szoku. To się jedno, kiedy si bol maľučký. Do To je porodnicy. polská kurčeta, je to za 100. No že to fajnota, chlapče. Toto nie ty tam šeno žereš. Víš, jak... No. Tam zo Sekčova. Co ani piča nedobra. Ani muchy się tam nie obracaci. Co no? I tam také nože, ci príde chujovo. To, že by tebe neprišlo. Ty čuj, ty się z kim rozprávaš, chlapče? Príď do mesta. Či v meste teraz? No. Dobre, kde się stretneme? Pri... Nie koktaj. Ja nekokám. No kde? Však pri divadle, no. Dobre, ja som pred Dublinom. Príď. A tam to zažiješ. Zažiješ ten šok, chlapče. A sebe zober takých 20 ľudí, bo málo bude. Je to, mne stačia traja, chápeš. To mi 4 motory, chlapče. Dobre. Nedobre, prídeš? O 10 minút stíhaš pri hore. No, Za 10 minút. za 15. Dobre, za 15 môže. Do 20 się musisz wojść. Dobre. No. A ešte toto. Toto. No. Nie papuluj. A tak. Ja. To się śmiesz, ja chuj. A co, nie môžem? Nie. Ešte raz mi, ty kiedy mi si dvaja potykali? Čo sa smeješ to? A co, nie môžem? Nie. To má smolu. A ja mám smolu. No, Tebe smolu to tu z drahu prijebem na ric. hej. To v pohode. Ujdeš do piči so tvojim Štefanom, kamarátom tvojim. Aha. Co? No. Čuješ, daj mi Štefana. Okamžite mi daj Štefana k telefóne. Nedám ti Štefano, lebo není Teo pri mne, Zanusovej. Co? Aj keby bol, to ťa mal v pake. Ale gdzie je? Je pri tebe? Není pri mne. Ta gdzie je? Co teraz? To się boi? Jak i ty? Hej. Hej, znaš, že ja się bojím. Ten chuj, co słucha ľudovky jak dygnutý. Napri sam Bohu. Ľudovky jak ono. Vieš, poznáš také ľudovky? Puści da co. A ja ti teraz čo budem pušťať? S kým si tam? Sám si? Chod do Muky. Kde?